Vítajte v meste Krupina na ulici Majerský rád, ktorej občianska vybavenosť je v pešej dostupnosti do mesta. Práve tu vás čaká priestranný trojizbový byt s balkónom o rozlohe 74 m². Čo poviete? Ideálne miesto v centre mesta pre bývanie s rodinou. Ak vás táto ponuka zaujala, rada vám ukážem aj osobne. Volám sa Beata Belková zo spoločnosti Pekné reality a neváhajte nasledovať na našich sociálnych sieťach a webovej stránke.